Dobrý deň. Máte ťažkosti v osobnom, rodinnom či profesijnom živote? Prechádzate náročným životným obdobím, hľadáte vypočutie, porozumenie, podporu či pomoc? Možno máte problémy s nízkym sebavedomím, alebo sa proste nachádzate v životných situáciách, ktoré sa vám už zdajú byť neprekonateľné. Nie ste sami. Mnohí z nás nosia masku, ktorá zakrýva naše skutočné pocity a výzvy, s ktorými sa dennodenne potýkame. Je v poriadku hľadať podporu. Terapia je útočiskom, kde môžete zhodiť svoju masku a byť skutočne sami sebou. Ako psychológ sa už viac ako 10 rokov špecializujem na pomoc ľuďom pri prekonávaní spomenutých ťažkostí. So mnou ste nielen ďalší klient, ste jedineční a zaslúžite si pochopenie a starostlivosť. Spoločne sa pokúsime porozumieť vášmu životnému príbehu, ktorý vás dovedol do tohto bodu vášho života a taktiež načrtneme cestu k jasnejšiemu, spokojnejšiemu a plnohodnotnejšiemu životu.